Budeme pokračovať treťou otázkou v poradí a to je otázka poslanca Igora Váleka. Vážený pán predseda vlády, budúci týždeň vás čaká zahraničná pracovná cesta do Brazílie. Bude sa podobať tej čínskej v zmysle ekonomickej intenzity alebo sa sústredíte skôr na geopolitické témy ako napríklad konflikt na Ukrajine? Nech sa páči, čas na odpoveď. Ďakujem, pán poslanec, za vašu otázku. Táto cesta je súčasťou politiky, ktorá je orientovaná na všetky 4 svetové strany a robíme ju presne tak, ako sme slúbili. Môžu sa hnevať naši kolegovia v opozícii, koľko chcú, ale za posledný rok sme ukázali, že táto politika je reálna, je realistická a dá sa na nej stavať. Áno, sme členským štátom Únie, sme členským štátom NATO, chceme si plniť záväzky, ktoré vyplývajú ze členstva v týchto organizáciách. Vidíme však nebezpečné pohyby v týchto organizáciách. Ja mám veľkú obavu, môžete sa smiať, koľko chcete, o Európsku úniu. Otázka času, kto s čím príde, pokiaľ ide o konkurencieschopnosť Európskej únie. Budeme možno vystavení harmonizácii daní, harmonizácii všetkých politík a tam sa bude musieť veľa krajín rozhodnúť, čo urobia alebo čo neurobia. Návšteva Brazílie zapadá do tohto konceptu suverénnej slovenskej zahraničnej politiky orientovanej na všetky 4 svetové strany. Nie je to žiadny výlet, odchádzame v noci z nedele na pondelok a štvrtok sme naspäť, aby teda nebol nejaký pocit, že nemáme čo robiť a si poletujeme po svete. Vo svojej podstate to je pomerne náročné, ale je to predovšetkým orientované na dve témy. Je to orientované na tému ekonomickej spolupráce, kde chceme nadviazať na dobré vzťahy ešte bývalého Československa na krajiny Latinskej Ameriky. Po druhé, spolieham sa aj na určitú personálnu blízkosť s brazílskym prezidentom, ktorého poznám, čo by tiež mohlo dať tomuto vzťahu alebo tejto návšteve novú kvalitu. Beriem so sebou veľkú podnikateľskú delegáciu, ako som to urobil, či to už bola Južná Kórea, mimochodom sledujte, čo sa deje v Južnej Kórei, ako bola Čína, ako bolo Srbsko a ďalšie krajiny. Prosím, pozorne sledujte, čo sa deje v Gruzínsku, čo sa deje dnes v Rumunsku. Aj to bola jedna z výrad, ktorú som povedal pani predsedničke Európskej komisie. Vy nemôžete kritizovať víťaza volieb len preto, lebo vyhral ten, ktorý nemal vyhrať. V Gruzínsku vyhral ten, ktorý nemal vyhrať. V Rumunsku v prvom kole prezidentských volieb vyhral ten, ktorý nemal vyhrať. Ale tak snáď budeme rešpektovať, alebo nebudeme rešpektovať demokratické pravidlá, snáď tí ľudia vedia, čo majú a čo nemajú. A preto chcem s brazílskym prezidentom hovoriť aj o veľmi významnej téme, a to je mierová agenda. Existuje spoločný čínsko-brazílsky mierový plán. Je tu spoločná skupina priateľov mieru pri OSN, do ktorej sa Slovenská republika plne hlási, pretože ak sa pozrieme na čínsko-brazílsky plán, niektoré jeho časti by mohli byť použité, pokiaľ ide o mierové riešenie. Ja teraz nechcem predbiehať veci. Ja si myslím a stojím si za svojimi slovami, ktoré teraz poviem, mám posledných 15 sekúnd, tak to poviem veľmi jasne. Západ pripravuje pre Ukrajinu nový Mníchov. To je celé, čo môžem povedať. Ďakujem pekne.